Čau, ja som Peťo a dnes si ideme ukázať fintu s percentami. V zásade sa jedná o takú vec, že keď chceš zrátať 4% z čísla 75 alebo akékoľvek iné percentá z akéhokoľvek iného čísla, tak to môžeš otočiť. A môžeš sa pýtať, koľko je 75% zo 4? No, 75% to sú 3 štvrtiny zo 100% a 3 štvrtiny zo 4 sú 3. Takže vlastne 4% zo 75 sú tiež 3. Ale poďme si ukázať nejaké finty s inými percentami a ukázať si, prečo to vlastne tak funguje. Tak napríklad majme 27% z 50. Koľko to je? Podľa tohto pravidla môžeme urobiť to, že máme 50% z 27. 50% je polovica. Takže keď teraz vezmeme to, že 27 rozdelíme na polovičky a tie polovičky budú asi také, že polovička z 20 plus polovička zo 7. A to isté bude aj tu, polovička z 20 plus polovička zo 7. Polovička z 20 je 10, polovička zo 7 je 3,5. To isté platí aj pre druhú stranu. Čiže spolu polovica je 13,5. Jedna aj druhá. Dobre, takže to sa vlastne rovná 13,5. Ale tým pádom tých 13,5, ktoré sme teraz vyčíslili, bude aj výsledok v tom prvom prípade 27% z 50. Čiže 13,5. Samozrejme sú aj také percentá, ktoré sa nedajú takto jednoducho otočiť. Napríklad 36% zo 6. Koľko to asi tak bude? Zdá sa, že tie dve čísla sú ľahko sú deliteľné, že 6 a 36%, lenže ono to celkom nie je triviálne, lebo keď to otočíme, že 6% z 36, totiž to tá šestka, ona nedelí veľmi pekne stovku, tých 100%. Tam vychádzajú nejaké desatinné čísla a tým pádom tu na to nevidno tak triviálne. Akože dá sa to veľmi rýchlo zrátať, ale teraz ide o fintu, že keď máme nejaké relatívne pekné čísla, to znamená také, čo dokážu deliť 100% na nejaké rovnaké úseky, napríklad 25%, 50%, 75%, 20% a takéto čísla, ktoré sú relatívne časté, tak tam to vieme relatívne rýchlo zistiť. Takže táto finta platí, ale prečo vlastne platí? Poďme si to ukázať. Tak zoberme tento príklad. Čo je to 27%? 27% to percent znamená, že je to vlastne koľko je stotín. Áno, čiže to máme 27 stotín. Čiže 27% je 27 stotín. No a 27 stotín z 50. Čo to znamená? Že tu 50 musím rozdeliť na stovky a vynásobiť 27. Takže ono to je v podstate o tomto. 27 lomeno 100, to znamená tých 27 stotín, 27%, krát 50. Dobre. Zlomok môžeme upraviť takým spôsobom, že budú mať spoločného menovateľa a v čitateli bude 27 krát 50. Dobre. Ďalej zlomok môžeme upravovať tak, že zlomkovú čiaru odstránime spod 27 a tu vlastne vyťahneme pred zlomkovú čiaru. Čiže toto sa bude rovnať 27 krát 50 lomeno 100. Samozrejme, ďalšia vec, čo môžeme urobiť pri násobení, je otočiť tie dva členy, ktoré sú násobené. A tým pádom je to 50 lomeno 100 krát 27. Ale čo to znamená? Čo je to táto 50 lomeno 100? Táto vec, alebo tento výraz, tento zlomok.
No to je zase 50%. Áno? Čiže 50 stotín. Takže tým pádom toto vieme napísať ako, že to je 50% z 27. Takže na začiatku sme mali 27% z 50. To sme pretavili do tohto výrazu. 27% z 50. A skončili sme pri 50% z 27. No, a to je výsledok. Preto to platí. Že v podstate pre každú dvojicu to môžeš urobiť. Ale ako som vravel na začiatku, nie je to úplne triviálne. Napríklad 13% z 77. Koľko sa rovná? Skúsime to otočiť. 70% z 13. Tiež to nie je úplne, že nevidno to. Takže tam musíme rátať samozrejme tým klasickým spôsobom, že máme 13 stotín krát 77. To je vlastne 13 krát 77 lomeno 100. 13 krát 77, keď chceme zrýchlo zrátať, použijeme mriežkové násobenie. 21, 21, 7, 7. Čiže tu 1, 7 a 2 je 9 a 1 je 10. 1 prejde sem, čiže tu budeme mať tiež 10 a jednotka prejde sem. Čiže to máme 1001 lomeno 100, čiže to máme 10,01. Je výsledok buď tohto, alebo tohto zadania 10,01. Tu som musel použiť samozrejme počítanie, lebo nevidno to úplne triviálne. Skúsime napríklad, koľko je 40% z... čo koľko? 60? 60% zo 40. 60% to sú vlastne 3 petiny stovky. Lebo 60 lomeno 100, to sa dá vykrátiť. Tu ostane 3, lebo to krátim 20, a tu ostane 5, čiže to sú vlastne 3 petiny. A keď 40 podelíme na petiny, to je 8, a krát 3 je 24. Čiže toto sa dá relatívne rýchlo zrátať a tým pádom aj ten prvý výraz je 24. Niektoré percenta sa dajú, niektoré nie. Takže to už budeš vidieť podľa samozrejme danej situácie. Takže tak. A keby sme to mali ešte zovšeobecniť, aby sme do toho dali trošku takého rídzeho matematického zápisu alebo jazyka, tak poďme vymyslieť všeobecné pravidlo, že majme P percent. Pčko vyjadruje nejaké percentá z čísla N, nejakého ľubovoľného čísla N. Môže byť reálne, môže byť celé. To je v zásade jedno. A tvrdíme, že sa to rovná N percentám z čísla P. Tvrdíme, že to môžeme otočiť. To N-ko dáme ako, že sú percenta a to P-čko to bude to číslo, z ktorého tie percenta počítame. Takže môžem teraz vyjadriť tých P percent ako zlomok tak, že to je vlastne P stotín. P percent. Čiže koľko P-čiek je vlastne tých stotiniek. Hej? Koľko je to tých stotiniek. No a z toho ďalej môžem usudzovať, že P stotín, keď vynásobím N-kom, tak dostanem výsledok. Čiže toto sa rovná P krát N lomeno 100. No ale to sa vlastne rovná, trochu krivé rovná sa, tak ho napravím, P krát N lomeno 100. No a tie dva výrazy samozrejme obrátim, lebo násobenie je tzv. Komutatívne, viem otáčať jednotlivé členy a stále je toto isté. Takže to sa vlastne rovná, chcel som napísať zlomok na začiatku, N stotín krát P, a to je vlastne to isté ako N percent z čísla P. Takže máme P percent z čísla N sa rovná N percent z čísla P. Aby sme to lepšie videli, tak si zvýrazníme ešte
N stotín, to je vlastne N percent. Tu. No a to je celé. Ak sa ti video páčilo, pomôž tomuto kanálu rásť. Tým, že mu dáš odber, komentuješ videá, dávaš lajky, posielaš ostatným svojim kamošom alebo kamoškám tieto videá, konkrétne toto jedno. No a môžeš samozrejme Mabák a moju tvorbu podporiť kliknutím dole alebo vpravo alebo vľavo podľa toho, kde máš popis k videu na ten link a tam si môžeš vybrať, akou formou ma chceš podporiť. Či už nejakou knižkou alebo finančným darom, ktorý mne pomôže realizovať ďalej takúto tvorbu. Takže ďakujem za každú podporu, za každé zhliadnutie, za každý like, za každý komentár, aj odber. Maj sa pekne. Čau.